agentúra, ktorú si platíte, na vás nemá čas. Často počúvam od klientov, že dôvodom zmeny agentúry bolo to, že teda sa im zdalo, že tá komunikácia, hlavne po niekoľkoročnej spolupráci, už bola taká, že tá agentúra už na nich akože nemala čas. Stáva sa to hlavne pri klientoch, ktorí nie sú až takí veľkí. Agentúra má na nich vyhradený iba niekoľko hodín, ktoré nechcú prekročiť. Klient má pocit, že ich agentúra zanedbáva, pritom to nemusí byť pravda, len v podstate tie alokované hodiny už možno nestačia na to, aby pokryli úplne všetky aktivity, respektíve na začiatku možno neboli dobre definované očakávania, či už na strane klienta alebo na strane agentúry. Pre nás je dôležité, aby klient mal pocit, že bol vypočutý, že sme sa snažili navnímať jeho produkt alebo službu na takej úrovni, aby sme vedeli podať dobrý výkon, aby sme vedeli dobre nastaviť kreatíva, dobre nastaviť platené reklamy, lebo iba tak vieme potom nastaviť dobrú marketingovú komunikáciu a dobrú spoluprácu. Ak vás zaujíma, ako vám vieme pomôcť, tak si rezervujte bezplatnú konzultáciu na doodigital.sk.